Dobrý večer, vážený, dobrý večer! Zdraví vás všetci, asi koľké hodín? Stíháme na čas. Výborne, lebo je to veľmi dôležité. Vážený, teraz je ten správny čas. Už 20 rokov žijem tu v nedeľa, keď je... A dalo sa vedať, môj mena Albertus Einsteinus. A som doktor, a vám už ani neviem z čoho. Ale žijem už 20 rokov tu v nedelekej dedinke. Vážený, skúšam dokázať jednu vec, ktorú už môj praprastríko Albert Einstein dokázal. Že je možné cestovať vesmíru a zachytávať signály zo vzdialených planét. A ja som aj zachytil jeden signál z planéty B16XA. Vážený, teraz vám vysvetlím, ako je to vlastne možné, ako sa dá cestovať priestorom. Tu sa pozrite. Tuto mám taký jednoduchý nákres, vidíte ho? Jednoduchý nákres. Dôležité je množstvo pozitívnej energie, ktorá, keď je dostatočné množstvo, tak v tomto bode vznikne takzvaná červia diera. Ty si čoľa zviera? Hoj! Červia diera. Vie niekto z vás, čo je tá červia diera? Musíte asi zvetliť. Červia diera. Ja vám to vysvetlím. Vysvetlím vám to. Otočne. Ja ho rozumiem. Budeš mi robiť živý stojan. Hyť tento papier. Ja vám to nakreslím. Predstavte si, že tu máme planétu Zem. Hej, to je naša Zem. Zem, ukazujem, aj týmto ukazujem, tak vyzerá Zem. Dobre, tuto máme na druhom konci vesmíru planétu P1XA. Takže vidím to, P1XA. Vidíte, že tá vzdialenosť je naozaj strašne veľká. Precestovať takú vzdialenosť vytrvalo 300 miliónov rokov a toho by sme sa nikdy nedožili. Ale, ak sa nám podarí vytvoriť, čiže ďakujem, môžem cokať. Podarí vytvoriť červiu dieru, tak spravíme skratku medzi týmito dvoma planetami. Červia diera vyzerá asi takto, pretože už Albert Einstein dokázal, že vesmír není rovný, ale zakrivený asi takto. A my vytvoríme túto medzi týmito dvoma planetami červiu dieru, čiže takzvanú skratku, a náš signál precestuje tam, že v pár sekundách. Vážený, zachytil som tie signály z P1-6XA. Teraz sa skúsime spojiť s touto planétou. Na to tu mám tento stroj. Som aj opišný. Ako vidíte, je to najnovší výdobytok techniky. Má to všetko. Chladenie, procesor, energetické moduly a radioaktívny spúšťač, zrýchlovač. Vážení, teraz skúsime sa prepojiť na planétu P16XA a vyšleme na tú planétu môj najnovší tiež vynález, a to špeciálne mechanické oko, ktoré bude odtiaľ prenášať signál. Predstavujem vám moje mechanické oko. Ako vidíte, dokáže sa pohybovať a bude zaznamenávať obraz z planéty P16XA a uvidíme, čo tam bude. A poprosím tabulu, odstráňte. Otvoríme trezor. To by ste si videli trezor, ale je to vlastne teleportačné zariadenie. Do teleportačného zariadenia umiestním mechanické oko. Akývajte mu. Na to prežije. Zatvoríme teleport. A skúsime to naštartovať. V prvom rade naštartujeme procesor. A zasli mi, nevidím.
Všecko funguje, všecko funguje. Teraz zapneme navigáciu. Zatiaľ som fixku. Už mám. Že zakreslíme do navigácie, že sa sem dostal na planétu P16XA. Tu máme planétu Zem. A tu vytvoríme červiu dieru. Takže pozor, idem zapnúť energetické moduly. Teraz skúsime pripojiť obrazovku. Pripravený na tento okamžik, kedy uvidíme možno, čo, že nie sme vo vesmíre sami. Áno, tak teda idú, energia! Potrebujem na tom 50%! Signál máme! Tak si to vyladím! Ešte doľadiť, aby sme mohli kontaktovať tých obyvateľov, tých zvláštnych obyvateľov mimozemšťanov na planéte P16XA. Budem na tom pracovať, aby sme sa s nimi mohli spojiť. A možno dokážeme k ním vyslať aj nejakú živú bytosť. Ak nájdeme nejakého dobrovoľníka, ale ešte my chceme mieriť, aby boli možno sú technicky vyspelejší. Ale teraz, vážení, naozaj, ešte musíme pracovať na súčiastky. Možno by ste mi mohli pomôcť a vyrobiť nejaké súčiastky, ktoré by zlepšili tok energie. Boli by zosilovače, alebo nejaké energetické moduly, možno komunikátor, aj translátor by sa šiel, ako budeme s nimi komunikovať. Tak skúste niečo povymýšľať. Ja vám pošlem aj nejaké schémy, návrhy, čo by ste mohli povyrábať a potom, keď budeme mať dostatok súčiastok, dostatok energie, tak skúsime vyslať niekoho na planétu P16. A ženy, lúčim sa, idem pracovať, pracujte aj vy. O pár dní sa s vami spojím a skúsime to znova spustiť. Ahojte, majte sa, odchádzam, pracovať.